Plienky. Áno, Máš tam mlieko? jasné. Mami, tati, čo sa tu deje? Ideme pozrieť tvojho bratranca. Tak mama je nervózna. A ako sa volá? Fedor, To je meno pre kocúra. A vie hrať futbal? nie. To babetko sa ešte len včera narodilo. To je škoda. Ja mu založím účet. A ja mu založím oheň. Si normálny? Veď to je len bábo. Kiel, to bol len vtip, čo stresuješ. Nestresujem, ale dávate mi tu také otázky, na ktoré sa nedá inak reagovať. Tatko, je tam potratník? O 50. krát, áno. To je ešte potovárlo. Tátko, mamka ide rodiť? Nie? Len sa uistujem, no tak pardon. Ideme, nasadať do auta. Ahoj, Fedorko. Za chvíľu ťa naučím hrať futbal. A ja ti založím účet. Ďula, nepreháňaj to. Tak my už ideme. Ahoj.